Pre ľudí nad 50 rokov je vážnou hrozbou rakovina hrubého čreva konečníka. Jej obeťami sa na Slovensku ročne stáva 1700 ľudí. Na včasné odhalenie a šancu na úspešnú liečbu pritom stačí jednoduché vyšetrenie stolice. Za posledný rok dostalo priamo domov obálky s testovacím setom 20 000 ľudí. Iba polovica však poslala vzorky späť na screening. Rakovina hrubého čreva a konečníka, tak ako ostatné, zo začiatku neboli. Aj preto sa väčšina pacientov vyberie k lekárovi, až keď sa objavia problémy. Aj Pavol ich zo začiatku tajil. Mne už v takom štádiu bolo, že sa už nedalo zachrániť, museli dať vývod. Ľudia nad 50 rokov by si mali sami vypýtať vyšetrenie stolice u svojho lekára. Testovali aj dobrovoľníci. Doteraz rozposlali 20 000 setov priamo domov tým, ktorí sa v lani prihlásili do projektu screeningu. Iba polovica ich však vrátila späť aj so vzorkou stolice. Ja by som chcel veľmi poprosiť a vyzvať všetkých ľudí, ktorí doma majú ešte tieto testy, aby nám ich poslali. My s mojím otcom sme túto šancu nemali. A keby sme ju mali, tak možno otec dnes by ešte žil. Myslím si, že tí ľudia by túto šancu na svoj život nemali zahodiť. Čím dlhšie budú čakať, tak tým je ešte horšie. Doteraz sa podarilo zachytiť viac ako 750 pozitívnych nálezov, z ktorých zatiaľ vyhodnotili niečo cez 300. Medzi nimi našli 16 prípadov rakoviny. Testy dostane ešte ďalších 60 000 ľudí. Vyhodnotia si ich sami doma a ak budú pozitívni, pôjdu k praktickému lekárovi, ktorý ich pošle na kolonoskopické vyšetrenie. Vyšetrenie si môže vyžiadať každý nad 50 rokov v rámci preventívnej prehliadky. V budúcnosti by mali lekári v rámci prevencie sami pozývať aj na vyšetrenie stolice. Andrea Šprochová, televízia Markíza. Lekári varujú pred drastickými jarnými diétami. Lavína sa stala osudnou pre najmenej 3 účastníkov víkendového zrazu snežných skútrov. Storočná Margita Wagnerová z obce Mlynky ešte aj dnes s obľubou rúbe drevo. Uvidíme sa o minútu a pol.